Zdravím vás. Je 4 na 6. Nachádzame sa kúsok od Štrbského plesa a dneska sa spolu pozrieme na rysy. Auto som odparkoval tam hore a tu je odbočka na Popradské pleso. Mala by to byť červená značka. Vybrali. Majú dobrovoľníci pripravené, ak si zašportovať a urobiť nejaký dobrý skutok, že to môžu vyniesť hore, ale chytal som to, mal to šílené váhy. Tak, toto keď dáš, tak poznám zdravotnú sestru na psychiatrii. Dobre, super. Pozrite sa na toto. Toto je pre mňa neuveriteľné. Pán nese 84 kg a sám váži 70 kg, alebo 68 tuším hovoril. 84 kg nese. To je ako sila. Nesie to na chatu pod rysmi. Ešte tam je vzdialenosť pred ním 5 km a prevýšenie tuším 750 m. Je ako klobúk dole.